O takomto čase v minulých rokoch sme už zrejme mali pripravené plány na leto. Tohtoročná letná sezóna zrejme taká nebude. Mnohí z nás možno mali plány, no aktuálna situácia veľmi cestovaniu do zahraničných destinácií zatiaľ nepraje. Asi budeme doma. Mali sme plány, chceli sme ísť do Chorvátska, boli sme tam minulý rok, sa nám tam páčilo, tak sme chceli ísť, ale neviem, uvidíme. No momentálne žiadna, lebo situácia je taká, aká je, človek je na 65% doma, tak moc si nenavyberá. Ostaneme, jak sa hovorí po slovensky, s Japonkou na Malte. Jedine tak, slovenská dovolenka. Do Švajčiarska za bratom, no ale momentálne, keď je takáto situácia, tak nepôjdeme. Asi len po Slovensku volačo. No mala som naplánovanú dovolenku do Egypta a nemohla som odletieť, ale tak čo, je to taká výnimočná situácia. Myslím, že nič hrozné sa mi nestalo, žiadna taká újma, za ktorou by som až tak musela banovať. Doma ostaneme na Slovensku. A kde napríklad, čo by ste odporúčili? Príroda, aké Tatry, teda naše pekné Tatry sú. U nás je krajšie ako vonku. Dovolenku mám naplánovanú, mám byť babičkou koncom júna, tak som plánovala ísť do Berlína, ale či to bude možné, to teda neviem. No. Plány sme si nerobili, lebo väčšinou vždy chodíme na last minute, takže tento rok uvidíme, no, ako bude. Aktuálna cestovateľská situácia naozaj neznamená, že budeme musieť sedieť iba doma v obývačke. Naše malé Slovensko má totiž mnoho krásnych miest a zákutí a vedia to našťastie aj Bánovčania. Kde sa tu na Slovensku človek zastaví, že ostane stáť a ide do mesta a pozrie sa, všade je tu krásne. Fakt netreba ani do zahraničia, Slovensko je krásna zem. Všetky možné termálne kúpaliska, potom sme boli, čo ja viem, na Prednej hore sme boli pozrieť tam, aké je tam prostredie. Každý uteká do zahraničia, ale veľmi sú pekné Tatry, Kriváň a také zámky sú to, také kultúrne pamiatky. Že Slovensko má také krásy, že môžeme si kľudne nájsť každý z nás, každý Slovak, to miesto, kde môžeme prežiť peknú dovolenku a oddychnúť si napriek tomu teda stavu, aký je. No rada by som išla do slovenského raja. To je také môj sen, že tento rok to uskutočním. Boli sme na Orave, tam bolo krásne a potom, kde sme ešte, Kvačianská dolina. To odporúčam aj s deťmi, to sme prešli aj s malým. Aj náš Trenčiansky kraj je naozaj bohatý na krásnu prírodu, množstvo pamiatok či turistických zaujímavostí. Tu môžete chodiť po okolí, po tých horách, kopcov, po Rokoši, Inovec, Pohorie, Karpaty. Tu máte kde ísť. Kol dokola. Prechádzku po Trenčianskych teplicách. Alebo v Trenčine po námestí. Haluzická tiesňava, tam by sme sa chceli ísť pozrieť. To je niekde za Trenčinom a tam je to krásne, aspoň podľa fotiek. Čo? No, Trenčiansky hrad, Bojnice. Strážovské vrchy sú pekné, takže hradov je tu dostatok, takže určite nejaké hrady by som odporúčala. Z tých menej známych hrad Lednica, Vršatec či Tematín, a to je len časť z 11 hradov, zámkov a hradných zrúcanín. V našom kraji môžete navštíviť celkovo asi stovku pamiatok, a to nehovoríme o ďalších prírodných krásach či náučných chodníkoch. V súvislosti s turistickými zaujímavosťami a kultúrnymi pamiatkami vznikol aj projekt Krajskej organizácie cestovného ruchu Trenčín Región, vďaka ktorému sa v našom meste objavila takáto krásna pohľadnica. Chceme nabádať ľudí z regiónu, aby spoznávali krásy Trenčínskeho kraja, ktoré sa nachádzajú v ich blízkosti. A preto sme sa vlastne rozhodli osadiť tieto lavičky, zatiaľ sú osadené v 6 mestách Trenčianskeho kraja. Je to teda priamo v Púchove, v Novom meste nad Váhom, v Novej Dubnici, v Trenčíne, v Partizánskom a v Pánociach nad Bebravou. Tieto lavičky sú čisto vyrobené z ekologického materiálu, teda použilo sa na ich výrobu len drevo, neboli použité žiadne klince, dokonca sú teda natreté ekologickými farbami. Na prednej strane lavičky je vždy vyobrazená nejaká dominanta Trenčianskeho kraja, či už je to Bojnický zámok, Trenčiansky hrad, Mohyla, Milana Rastislava, Štefánika alebo hrad Kurovec. A z druhej strany lavičky je vlastne vizuál pohľadnice, ktorý je venovaný obyvateľom daného mesta.
alebo dané lokality a táto pohľadnica ich vlastne pozýva na návštevu tej pamiatky, ktorá je vyobrazená na prednej strane. Na danej pohľadnici sa nachádza známka, ktorú nám vytvorili traja študenti zo strednej školy umeleckého priemyslu v Trenčíne. Taktiež teda tieto známky boli vytvorené len pre potreby tejto pohľadnice, sú teda autorské a unikátne a veľmi sa tešíme, že sme dali možnosť pracovať takýmto mladým študentom na zhotovovaní známky, ktorú sme teda takto umiestnili a používame ju. Chceli by sme samozrejme v tomto projekte pokračovať aj v budúcnosti, respektíve v tomto roku už plánujeme osadiť ďalšie lavičky. O tých miestach ešte postupne teda sa bude rokovať a rozhodujeme sa, kde ich umiestnime, ale určite to budú znova priestranstvá ako mestské parky alebo centra miest a obci, kde budú tieto lavičky dobre viditeľné, aby ich si ich teda ľudia všimli, aby sa potom vďaka tej pohľadnici rozhodli navštíviť danú dominantu. A samozrejme tieto lavičky, keďže majú krásny vizuál, tak slúžia aj ako fotopoint, takže ľudia sa môžu pri nich aj odfotiť. O každej pamiatke, ktorá sa nachádza na lavičke, sa môžete hneď dozvedieť ešte viac. Okrem teda tohoto atraktívneho vizuálu je na lavičke aj QR kód, ktorý teda sa dá načítať mobilným telefónom a po načítaní telefónom vás presmeruje na nahrávku, audionahrávku, ktorá vlastne rozpráva povesti a históriu danej teda historickej pamiatky alebo danej dominanty. Tieto audionahrávky sú umiestnené na web stránke www.trenčinregion.sk. Je to vlastne prvý portál, ktorý sme vytvorili pre turistov v Trenčianskom kraji, že ľudia tam môžu nájsť aj rôzne iné typy návylety a aj rôzne teda audionahrávky týkajúce sa tých historických dominant Trenčianskeho kraja. Aj keď sú tieto lavičky v iných mestách osádzané zväčša na Trenčianskej ulici, aby bola zachovaná hlavná myšlienka projektu, v našom meste je to trochu inak. Umiestnenie lavičky v podstate rozhodovalo mesto v spolupráci s dodávateľom. Mali sme snahu umiestniť lavičku v blízkosti centra, kde je čo najvyšší pohyb osôb, aby lavička mohla svoj reprezentatívny vzhľad ponúknuť občanom. Zatiaľ ani vám možno nesedí prostredie samotnej lavičky. V blízkosti jej osadenia totiž ešte nenájdeme nič pekne upravené. No aj táto skutočnosť by sa mala už čoskoro zmeniť. Snahou mesta je okolie lavičky trošku skultúrniť, ostrihať zeleň, prispôsobiť travnaté povrchy, odstrániť kamene a v neposlednej rade vyčistiť aj od šišiek a špakov, aby sa obyvatelia, ktorí navštívia túto lavičku, príjemne cítili. Našou snahou bude dať do poriadku aj monument, ktorý sa nachádza za lavičkou. Toto je však predmetom ďalšieho jednania. Snáď už v blízkej dobe si teda budeme môcť oddychnúť na svojej ceste mestom nielen na zaujímavej lavičke, ale aj v príjemnom prostredí. Ak teda ešte nie ste rozhodnutí, čo s voľným časom cez leto, skúste porozmýšľať nad zaujímavými destináciami na našom peknom Slovensku. Tento rok to pomôže nielen vám, aby ste spoznali krásy, ktoré máme doma, ale podporíte tým aj domáci cestovný ruch, ktorý tiež utrpel značné straty počas koronakrízy.